No, aj tak je pravda, že stačí, aby sme urobili čo je len najmenšiu chybičku a vy nás začnete považovať za nezodpovedných. A kto akože? No vy, ženy vo všeobecnosti. Ó, chudáčikovia malí. Ale je to pravda. Napríklad máte vo všeobecnosti tendenciu podceňovať nás. Ale my vás nepodceňujeme. My sme vás len prestali preceňovať a to je rozdiel. Vidíš to? Som ti hovoril, že sme nemali prestať loviť mamuty. Ešte šťastie, že sme vymysleli hokej. A telku na to, aby sme ho mohli pozerať. A ako sa má ten tvoj predavač kondómov? A s tým je koniec. Už? Tak neboli sme na rovnakej vlnovej dĺžke, no. Jasné. Nechcel si ťa zobrať a urobiť ti zo pár detičiek, čo? Ale nie, bol to len taký polovičný mačo a to mi liezlo na nervy. Polovičný mačo? No, tak áno, ten typ, čo ťa pozve k sebe na večeru, ale potom očakáva, že ty budeš umývať riady. Aha. Tak to mi nepríde až také prehnané. Tak tebe to možno prípada normálne, ale mne nie. Tak keď sa mu nechcelo umývať riady, tak ma mohol pokojne pozvať do reštaurácie. Počkaj, čo ty mu chceš povedať, že mne to prípada normálne? No tak musíš uznať, pokiaľ ide o domáce práce, tak ste s Marianom ešte veľmi ďaleko od rovnoprávnosti. No práve, že vôbec nie. My si všetko delíme na polovicu. V tomto sme ukážkový pár. Dobre, však Janíček, však je fakt, že tu nie som vždy, takže neviem a nevidím, ako toto funguje, ale však dobre, nič som nepovedala, no. A čo? Stretla si niekoho iného? Som skôr vo fáze kladenia si otázok. Kladenia si otázok? Tak kladiem si otázku, či je dobré, že dievčatá sú inteligentnejšie ako chlapci. Dievčatá nie sú inteligentnejšie ako chlapci. Oli, ahoj, no poď sem k nám, poď čo? Ja ti nechcem spôsobovať újmu, ale už dávno je dokázané, že dievčatá sú oveľa inteligentnejšie. To váže? Ale nie, Andrea si robí vás srandu. Ale nie, vôbec si nerobím srandu. Ja len hovorím to, čo je vedecky dokázané. No tak vedecké výskumy dokazujú, že ženy majú oveľa mnohodimenzionálnejšiu inteligenciu než muži. No tak my sme schopné robiť niekoľko vecí naraz, zatiaľ čo chlapi vedia robiť len jednu vec. Je to pravda? No, možno to tvrdia vedci, ale to je oveľa zložitejšie. Ale nie, vôbec to nie je zložité. Je to výsledok evolúcie. Evolúcie? No, Zlatý, ty kde si bol, keď ste sa to učili v škole? Kedysi dávno muži sa sústreďovali iba na jednu jedinú vec. Nájsť mamuta, uloviť mamuta, rozporcovať mamuta. Zatiaľ čo ženy zbierali byliny, plody, starali sa o deti, udržiavali oheň a okrem toho zhotovovali šatstvo a organizovali život kmeňa. Takže sa naučili organizovať, viesť, riadiť a predvídať, čo znamená, že dievčatá sú tisíckrát inteligentnejšie než chlapci. No dobre, ale tak uloviť mamuta to muselo byť predsa oveľa viac cool? Tak to závisí od uhla pohľadu. Andrea chce povedať, že chlapci a dievčatá sú úplne rovnako inteligentní, akurát iným spôsobom. Ale nie, ja chcem len povedať, že dievčatá sú inteligentnejšie ako chlapci. Andrea. No ja si myslím, že Andrea má pravdu. No. Dievčatá vedia robiť viac vecí naraz. No ale to neznamená, že ste inteligentnejšie. Čo tým chceš povedať? No, za ten čas, čo ty si umývala riady, chystala si večeru, menila si Tomášov termín u zubára, za ten čas sme my s Ockom len pozerali hokej. Takže z toho vyplýva, že pokiaľ ide o inteligenciu, som radšej, že som chlapec. Tuším, sme mali radšej loviť mamutov.